Stará pesnička je jako ušitá na svickou staničku. Čo ľudí tu v sobotu cestuje? Nie, to nie je signál na odchod vlaku. Treba na ně ešte čakať. Pardon. Ani v kultúrnom kútiku to nie je lepšie. Skrátka, nemá sa človek na čo posadiť. Aha, už asi príde vlak. Ešte si človek kde čo najnutnejšie vybaví a potom sa môže nasadať. Takto vyzerá vo svete, kde už v roku 1947 začali budovať novú stanicu. Ako vidieť, vôľa niekedy proti nerozumu nič nezmôže. Dnes sa budova priam rozpadáva. Kedy sa správa železníc, poverníctvo či iní kompetentní postarajú o dostávanie stanice?